s cieľom spomaliť alebo zameziť šíreniu koronavírusu platia i v rámci Slovenska viaceré nariadenia. V tejto súvislosti prijalo opatrenia aj mesto Holíč. Rozhodnutím primátora sú až do odvolania zrušené všetky kultúrne, športové a iné podujatia organizované mestom. Zrušené sú tiež všetky výchovno-vzdelávacie a iné aktivity, podujatia v základných a školách, školských zariadeniach a areáloch škôl. Pre žiakov, klientov, rodičov a návštevníkov sú uzatvorené Základná umelecká škola, Centrum voľného času, Mestské múzeum, Mestská knižnica, športoviská, školské kluby i jedáleň, relaxačné centrum, saunový svet i denné centrum klubu seniorov. Na Mestskom úrade v Holíči sú upravené úradné hodiny. Aby sa zamedzil prenos či šírenie vírusu, Viacere oddelenia sú pre verejnosť uzatvorené, občania môžu využívať elektronickú a telefonickú komunikáciu. Otvorené sú iba matrika, evidencia obyvateľstva, sociálne oddelenie, hlavná pokladnica a miestne dane a oddelenie výstavby a životného prostredia, a to v pondelok až v piatok od 8. do 11. hodiny. Výnimkou je spoločný stavebný úrad, ktorý má v útorok a vo štvrtok nestránkové dni. Samozpráva upozorne občanov, že vstup do budovy mestského úradu je možný len s ochranným rúškom, šatkou, šálou alebo inou vhodnou alternatívou ochrany tváre. Vybavovanie záležitostí cez podateľňu môžu s cieľom spomaliť alebo zameziť šíreniu koronavírusu platia i v rámci Slovenska viaceré nariadenia. V tejto súvislosti prijalo opatrenia aj mesto Holíč. Poplatky v hlavnej pokladnici mesta je až do odvolania možné uhrádzať iba bezhotovostne. Na vzniknutú situáciu zareagovala aj pohrebná služba Záhorie. Smutočné obrady, konané v obradnej sieni, sa budú naďalej vykonávať v štandardnej forme,